Krásny deň vám prajem. Dnes mám takú tému, ktorú cítim, že by som chcela rozobrať, pretože istým spôsobom je taká ako keby dôležitá aj kľúčová. Vždy, keď sa stretávam s ľuďmi a rozprávame sa o našich životoch a potom príde otázka, že kde bývam, poviem, že teda ako v meste, v Bratislave, tak väčšinou ich reakcie sú také, že Pane Bože, tam by som nemohla bývať, to nie, to je akože, alebo už som sa odtiaľ musela odsťahovať. A ja mám potom niekedy taký pocit, ako by som žila teda v krajine Mordoru z Pána prsteňov. Áno, boli obdobia, keď som chodila teda niekam na víkend do hôr, do ticha, pokoja, harmonie prírody a vracala som sa naspäť, tak vždy, keď som vystúpila na stanici a ako pozerala sa okolo seba, tak áno, povedala som aj ja tú vetu, že aj, a som opäť v Mordore. Ale veľa sa odtedy zmenilo a aj energia tohto mesta je už niekde inde. Posunula sa, zharmonizovala sa. Bývať v meste a venovať sa spiritualite, to je veľká výzva. By som povedala, že je to, myslím si, že oveľa väčšia výzva, ako keď človek býva niekde blízko prírody, na samote, alebo proste niekde na dedinke, v horách, kde keď si vyjde za dom a sadne si na trávičku, tak tá meditácia príde tak ako jednoduchšie. Hej? Sa tak napájať, lebo má ticho a pokoj, ale meditovať uprostred chaosu, tak to je skutočne výzva a myslím si, že by som to mohla kľudne prirovnať aj k takému hrdinstvu. Takže takí ľudia, ktorí sa venujú spiritualite, pracujú na sebe a seba rozvoji a bývajú v meste obklopení tým chaosom a tým hlukom, sú istým spôsobom pre mňa hrdinovia. Život v meste je rovnako plnohodnotný ako kdekoľvek inde. Ono je dôležité to vnútorné nastavenie. V Bratislave máte tak krásne, nádherné miesta. Keď prídete, ja vás tam rada zoberiem a ukážem vám ich. A budete rovnako očarení ako ja, keď som ich prvýkrát objavila. Rada sa tam vraciam, sú tam nádherné stromy, nádherné bytosti. Mám les, ktorý mám hneď za mojou bytovkou, kde vždy, keď vstúpim, tak ma to tam krásne víta. Vietor sa rozduje, bytosti ma tam vítajú, vnímam tam takú radosť, že som tam. Takže by som povedala, že som vďačná za to, že tu som, pretože je dôležité aj v tom meste držať to pole, rozvíjať tú harmóniu, lebo aj tam sú stromy v parkoch, ktoré poteší, keď ich pohľadím, keď sa im poďakujem. To, že tam sú ľudia, ktorí sú zahľadení do seba a úplne hluchí nemi, to neznamená, že tam netreba držať to pole. To neznamená. Práve naopak. Myslím, že v tom meste je to ešte oveľa dôležitejšie ako inde. Takže nezáleží na tom, kde človek žije. Dôležité je, aký je úprimný k sebe, aký je úprimný k ľuďom, k svetu, ako vníma svet, seba, ľudí okolo seba, ako rozvíja lásku k sebe, k ľuďom a ako tú múdrosť, ktorú získava životom, ako ju integruje aj do takých obyčajných vecí, ako je napríklad aj starostlivosť o domácnosť, varenie. A poviem vám, že áno, je to výzva bývať v meste. Usmievať sa každý deň. Byť tak
takom vďačnom naladení rozdávať to všetko. Nie vždy je to jednoduché, pretože nie vždy je ten deň na 100%, lebo nie vždy je to len o tom, že usmievam sa. Niekedy potrebujem sama pre seba ten úsmev, sama pre seba tú energiu, lebo riešim tiež také každodenné, ale aj nekaždodenné veci, ako každý z vás. Takže dnes len toľko k tomu. A ja ďakujem za to, že tu bývam, za to, že tu proste bývať mám. Áno, túžim dožiť svoje dni na nejakom pokojnom mieste, niekde pod lesom. Ale momentálne som tu, pretože tak si to zvolila moja duša a má to určitý nejaký význam. Tak, majte sa ešte krásne, nádherné tieto jarné dni. Ja som práve momentálne pri svojom obľúbenom mieste, a to je jazero v Čuňove. To je vlastne tiež v rámci mesta, ale je to tu čarovné. A keď niekedy sem zavítate, tak vrelo odporúčam. Krásny deň ešte.